Prečo by si mal navštíviť slovenský región Malá Fatra? Pretože je blízko? Pretože naokolo je veľa dôkazov bohatej minulosti? Pretože minulosť sa tu prelína s budúcnosťou? Pretože ľudové tradície sú tu stále živé a pretrvávajú? Áno, no a tiež preto, aby si spoznal pravdivý príbeh o Jánošíkovi. Malá Fatra, všetko, aby si sa cítil príjemne.